Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes vás vítam pri novom videu, no a pri prvom, zjavne prvom videu jesennom, tu na mojom channeli. Ostatné channely, hlavne v zahraničí, som si všimla, že už sa venujú jesennej mode, čo nebolo úplne niečo, čo som chcela robiť, ale vzhľadom k tomu, že posledné dni je vonku tak hnusne a nevyzerá, že by to chcelo odísť, ja sama som sa začala pozerať po jesennom oblečení, po svetroch, po dlhých nohaviciach, po kotníkových čižmách a tak. Tak som sa rozhodla, že natočím toto video a dlho som rozmýšľala, ako ho poňať, alebo vôbec, čo by som mala natočiť, ale rozhodla som sa obviously pre toto video. Takže dnes vám ukážem 7 jesenných trendov, ktoré už veľmi pravdepodobne máte vo svojom šatníku a ukážem vám úplne basic spôsoby, ako tie trendy nosiť. Mám tu dve bundy, pri ktorých vám nejako nebudem ukazovať, ako tie veci nosiť. Proste dáte si na seba outfit, bundu a idete. Ale tu teda 7 trendov, ktoré ja som mala úplne na pohodu vo svojom šatníku a verím, že rovnako ich máte vo svojom šatníku aj vy, pretože to nie sú úplne nové trendy alebo prekvapujúce trendy. Objavujú sa z roka na rok a už sú tu niekoľko rokov všetky z nich. Takže prvé dva trendy sú tie dve bundy, ktoré tu dnes mám. A tieto trendy priamo súvisia so svetovou pandémiou, ktorú sme si prešli a ktorú si stále prechádzame. Takže prvým trendom je pohodlie. Nejde iba o bundy v rámci tohto trendu, ale je to čokoľvek, čo má v sebe takúto kožušinku alebo také tie teddy bear kabáty, ktoré sú znova už v mode niekoľko rokov a rovnako ako takéto bundy s týmito ovečkami, ovečka to volám. Tuto je mám teda zo sekáča, je od nejakej značky Soja Fashion a je absolútne brilantná. Na to, že som ju tak strašne nosila minulý rok, myslím, že som ju už aj prala. Tá ovečka je stále úplne mega jemná, vôbec nie nejaká zničená, okej, toto okolo tých rukávov už nie je úplne najčistejšie. Takže som ju asi neprala a úplne najjemnejšie. Ale inak je úplne mega jemná. Ja som toto bundu teda nosila non-stop minulý rok, kedy som si ju kúpila. Je úplne skvelá a rozhodne pokračujem v jej nosení tento rok. A ďalšie roky, pokiaľ ňu nebudem házať o zem. Je teda mega oversized a extrémne pohodlná. Takže prvým trendom je pohodlie, rovnako by ste mohli s touto kožušinkou nájsť rôzne typy, nielen bund, ale vesty, alebo šlapky, mules, topánky a tak dále a tak dále. Ale v mojom zastúpení teda táto bunda. Ďalším trendom je ďalšia bunda, ktorú mám na odpornom vešiaku. A mám ju vo svojom šatníku už... Teraz to bude tretia alebo štvrtá sezóna, myslím, že tretia. Jediné čo, tak sa z nej napríklad tuto už vôbec nie je tá výplň. Ja som ju teda prala, pretože bola špinavá, obviously. A na niektorých miestach tá výplň úplne zmizla, ale týmto trendom je teda puffer coats, čiže také tie veľké nadýchané bundy, ktoré sú mega pohodlné. Ja som toto kupovala v Reserve, minulý rok ju ešte stále predávali, takže možno budú znova aj tento rok, ale znova budete mať dole v popisku disclaimer, že keby ste čokoľvek z týchto vecí chceli kúpiť alebo pozrieť sa na ne na internete, stačí mi to dole do popisku vedieť a ja vám nájdem to isté alebo niečo podobné, keďže veľa z tých vecí je tu starších, pretože keď si niečo kúpim, tak to jednoducho nosím, chápeme sa. Takže job, táto bunda je úplne skvelá, nemá teda zips, čiže vám na nej ani nemá čo zhrdzaviť, alebo čo sa pokaziť, nosím ju, no, boli to dve zimy, čo som ju nosila non-stop. A znova v tom budem pokračovať. Taktiež je to prvá takáto bežová vec, ako bunda, ktorú som si kedy kúpila. A je trošku špinavá, ale to sa dá čakať, pretože je fakt hodne bleda. Ďalším trendom sú midi sukne. Ja som teda vybrala túto, mám ich niekoľko, rovnako tak mám aj midi šaty. Auto midi sukne. A hovorí sa, že keď svet prosperuje, tak v móde sú krátke sukne a krátke akoby dĺžky. A keď sa svetu nedarí, tak začínajú byť tie dĺžky sukni až dlhšie a dlhšie. Čiže mi to je trošku zvláštne, pretože potom ďalším trendom sú úplne mini mikročierne šatečky. Ale tak tvrdí móda. Takže ja som vybrala tú sukňu, ktorú mám tiež z Reserve už niekoľko rokov. Úplne najviac basic sukňa na tomto svete, ktorú si viete obliecť úplne s čímkoľvek, botasky, kotníkové, čiže mules, sandále,
obyčajné tank topy, trička s krátkým rukávom, s dlhým rukávom, svetre, košele, úplne hoci ako podľa toho, či už chcete trošku viacej pozdvihnúť, aby bola elegantnejšia, alebo ju znova teda naopak viacej zhodiť, aby nebola až taká elegantná. Ja si myslím, že táto sukňa je tak basic a má taký trošičku možno, že babkovský podtón, čo som hovorila už od začiatku, kedy som si ju kúpila, preto k nej rada nosím také modernejšie veci ako konversky alebo trička s krátkým rukávom, ktoré majú proste nejaký moderný noč a tak podobne. Ďalší trend, ktorým sú malé čierne šaty. Najlepšie, čo najobtiahnutejšie a čo najkrajšie, ja mám tieto z Sinsaju už niekoľko rokov. Tieto nie sú úplne najkrajšie ani najobtiahnutejšie a moja kamera ide zase wild, lebo vidí čiernu, už si mohla zvyknúť podľa mňa. Ale myslím si, že toto je noč do toho trendu, čo sa môjho šatníka týka, aj tak, aj keď nie sú úplne obťahnuté a úplne krátke, čož nie je môj štýl, nikdy by som si na seba asi také niečo nedala, pretože by som sa v tom jednoducho necítila. A toto je niečo, kde sa cítim komfortne a pohodlne. A znova to môžete nosiť počas celého roka, až na úplne najhorúcejšie leto, úplne so všetkým, opätky, čižmi, botázky, proste čo vám len napadne, takéto malé čierne šaty podľa mňa mala mať v šatníku každá žena. Ale nejdeme sa púšťať do basic kuskov šatníka, ale chápme sa. Ďalším trendom, ktorý má najvyššie ako prevrátený, takže ho pre vás dám tou správnou stranou von. Tieto šaty mám znova už niekoľko rokov, sú od značky Miss Selfridge. A kupovala som ich na Zoote alebo také niečo. A sú to takéto tie šaty, ktoré vyzerajú ako nočná košela, také akoby saténové, teda nie sú to saténu. Čož je ešte lepšie podľa mňa, pretože to tak vyzerá, ale neboli také drahé a nekrčia sa toľko. A toto je tiež úplne skvelé, viete si po to dať krátky rukáv, dlhý rukáv, sveter, košelu. Znova to viete nosiť úplne čímkoľvek, ja som ich rada nosila v lete aj len so sandálami, šiltovku, viem, že som k ním mala. Môžu vyzerať elegantnejšie, môžu vyzerať športovejšie. Mne sa strašne páči, že oni majú vpredu tie gombiky, čo bolo niečo, čo ma k tým šatám počiatočne pritiahlo, čo si pamätám, že vlastne mali na sebe niečo trošku iné a sú nádherne spracované, ja som ich kúpila v zľave za pár korún, ale sú fakt krásne spracované a úplne ich zbožňujem a rada nosím a znova, toto je trendom už niekoľký rok, čiže nie niečo nové a verím tomu, že každá z vás má v šatníku nejaké takéto šaty alebo sukňu. Ďalším trendom a myslím, že predposledným, ktorý sa spája s celou koronou, s celou pandémiou a s tým trendom pohodlnosti je všetko pletené. Pletené samozrejme máme svetre, máme kardigány a tak podobne, ale aj pletené nohavice, dlhé sukne, mini sukne, pletené komplety, pletené tanktopy, všetko pletené. Ja tu mám túto sukňu, ktorú mám z Lindexu, ktorá má také zlaté gombíky. A všetky tieto veci ste už na mne mohli vidieť na Instagrame, znova dole v popisku máte vždy môj Instagram, kam sa môžete ísť pozrieť, chcete vidieť nejaké outfity, momentálne ešte letné, ale dostaneme sa aj k jeseni, keď to príde. Táto sukňa je božia, nosila som ju celkom hodne, vôbec nie je vyžmolkovaná, tá kvalita je neskutočná, akože Lindex má drahšie veci, ale kvalitovo sú absolútne úžasné a táto hnedá s tou ružovou je podľa mňa dosť brilantná. Takže všetko pletené, môžete si dať pletenú sukňu na to pletený sveter, môžete kombinovať farby, môžete to držať monotónne, je to úplne na vás. A je to mega pohodlné a zároveň to vyzerá elegantne. Môžete si k tomu znova dať kotníkové čižmy, rovnako tak si to môžete dať opätky, ako len chcete. Posledným trendom je kombinácia farieb, na ktorú sa musím zohnúť. Kombinácia farieb, teda buď to kombinujete farby túto sezónu, alebo naopak to držíte všetko monotónne, čiže rôzne odtiene rúžovej, rôzne odtiene červenej a tak podobne. Ale kombinácie farieb a jedna z najobľúbenejších v mojom šatníku, vy viete, že ja farby moc nenosím, že som skôr na neutrálne farby, ako bežová, biela, čierna a tak podobne. Ale jednu z najobľúbenejších kombinácií mám rozhodne rúžovú s červenou. Na toto som prišla v Košiciach, keď som si kupovala tieto novesty, ktoré majú na sebe kopko prachu, čo je absolútne nechutné, ale nebudeme tomu venovať pozornosť. V Košiciach som si kupovala tieto novesty a mala som tam tú červenú sukňu a som si to obliekla a hovorím, že wow, to je geniálne, ale nevidela som. Že je to taký trend, ako to reálne je, že fakt, že červená ide asi najlepšie s rúžovou, že je to jedna z najfarebných kombinácií a vyzerá to úplne božsky, že len obyčajné biele tričko, aby ste už nejako neotravovali tie farby a nechali vyniknúť tú červenú s rúžovou. Toto je ináč znova midi sukňa,
z H&M-ka, ktorá má na sebe ešte kvetinky, čiže je taká celkom letná, už som sa snažila všetky tie outfity robiť tak viac jesenne. Ale ja si myslím, že sa dá ešte zobrať tá sukňa aj na jeseň. No a to je teda všetko z dnešného videa. Nice and short and sweet po týždňovej pauzičke. Ja dúfam, že sa vám ale páčilo, že vás možno inšpirovalo na to, čo by ste si chceli kúpiť alebo pridať do svojho šatníka v prípade, že ste nejaký z týchto trendov po svojom šatníku ešte nemali, v prípade, že nejaký nemáte. Takže sa mi môžete ozvať, keby ste niečo chceli vidieť, ja vám to nalinkujem. No a jup, to je z dnešného videa asi všetko. Dúfam, že sa vám páčilo, no a vidíme sa znova pri ďalšom. Takže zatiaľ ahojte.